V najbližších dňoch by malo dôjsť k ďalšiemu výraznému narušeniu polárneho víru, čo by mohlo priniesť nad severnú pologuľu ďalšiu vlnu silných mrazov a sneženia. Táto zima patrí k najvýraznejším za uplynulé roky. Sneh napadol aj v nížinách a udržal sa niekoľko dní, pričom okrem sneženia nás sužovali aj mrazy. Takéto chladné počasie neprišlo len na Slovensko, ale aj do iných častí Európy, Kanady, USA či Japonska. Na vine je polárny vír. Podľa najnovších predpovedí sa polárny vír rozdelí a výrazne oslabí, čo môže priniesť dlhotrvajúce mrazy do Severnej Ameriky aj Európy a chladné počasie sa môže udržať až do začiatku jary. Polárny vír si možno predstaviť ako obrovský studený vír vzduchu, ktorý sa v zime točí okolo pólov. Funguje ako pokrievka, ktorá drží arktický chlad na severe. Keď je silný a stabilný, studený vzduch zostáva ďaleko od nás a zimy sú miernejšie. Problém nastáva vtedy, keď sa tento vír oslabí alebo rozpadne. V takom prípade sa chladný vzduch vyleje smerom na juh do oblastí, kde ho bežne nečakáme. Práve to sa má stať v priebehu februára. Na prvom obrázku môžete vidieť aktuálny stav polárneho víru. Nie je síce ukážkový a rozťahuje sa až nad Severnú Ameriku, ale je vcelku kompaktný. Na druhom obrázku už môžete vidieť rozpad polárneho víru. Všimnite si, že nejde o jeden vír, ale hneď dva samostatné víry. Rozpad polárneho víru by sme mohli výraznejšie pocítiť aj na našom počasí, a to približne v polovici februára, kedy by mohlo nastúpiť mrazivé počasie. Predpoveď počasia naznačuje, že by sa u nás mohlo v polovici februára ochladiť. Predbežne to vyzerá tak, že masa studeného vzduchu by sa mohla nad Európu vyliať okolo Valentína. Nasledujúce dni tak bude zaujímavé sledovať vývoj počasia. Do konca týždňa nás čaká teplé počasie, ale potom môže dôjsť k ďalšiemu ochladeniu. Ako sme spomínali, tak prípadný rozpad polárneho víru by sa prejavil na počasí v polovici februára, kedy sa môže vrátiť mrazivé aj zasnežené počasie.